Pozdravujem sledovatelia. Dneska som si pre vás nachystal ďalšie video a myslím si, že s veľmi populárnym názvom a obľúbenou témou, a síce dôchodok, respektíve finančná sloboda. Myslím, že si to budeme môcť dneska rozobrať naozaj na drobné. Dáme si k tomu možno nejakých 15 minút a pozrieme si jednu aj druhú možnosť a možno nejakým spôsobom, ako to zmeniť. A zazdieľam s vami video, alebo teda prezentáciu. Poďme na to. Tak, samozrejme je tu otázka rovno pre vás a sám si ju človek musí zodpovedať, pretože či chcem v starobe prežívať z mesiaca na mesiac, alebo si chcete užívať život bez ohľadu na vek. Väčšina z ľudí si myslí, že dôchodok je nejaká odmena priateľa, ale v skutočnosti to vôbec tak nie je. Hej. Ja sa nechcem nikoho dotknúť samozrejme, ale pozrite sa do svojej rodiny, k svojim najbližším. Určite každý z vás máte nejakého dôchodcu vo svojej rodine, keď nemyslím nejakého výsluhového, ale starobného dôchodcu, ktorý v konečnom dôsledku dneska môže mať 70 rokov a ako hovorím na svojich seminároch, priatelia, pozrite sa, ako tento človek žije. Naozaj celý život, možno 40-45 rokov odpracoval, a nemal inú možnosť v tom čase samozrejme, ale pozrite sa, či dneska z toho dôchodku, ktorý aktuálne má, a čo dokáže vlastne všetko urobiť. Či dokáže ísť vôbec raz do roka na nejakú dovolenku, či dokáže nejak podporovať vnúčata, hej, alebo má nejaké výlety, alebo chodí občas aspoň do nejakého akvaparku, do kúpeľ, alebo či v podstate je to všetko opačne a zbiera letáky, ktoré nájde v svojej schránke, aby sa rozhodol, do ktorého hypermarketu pôjde, kde je čo v akcii. Hej, a naozaj rieši a intenzívne pozerá správy, že koľko bude stať elektrika, o koľko mu valorizujú dôchodok alebo tak. A priateľa, tomuto by som chcel predísť, pretože my dneska tú možnosť máme. Máme tu veľké množstvo príležitostí, ktoré tu stoja pred vami a akorát človek si musí vyberať a potom sa naozaj tej príležitosti chytiť a nepustiť ju. A preto by som sa dneska chcel s vami o tom naozaj porozprávať. Rozdiel medzi pasívnym prežívaním na štátnom dôchodku a skutočnou finančnou slobodou. Niečo o tom možno maličko už viem povedať, pretože samozrejme, či už mama alebo stará mama boli na dôchodku, a ja do istej miery môžem povedať, že som finančne slobodný, pretože naozaj tento obchod robím 18 rokov. Podarilo sa mi samozrejme nejaké peniaze zarobiť a investovať a tak ďalej. Ale ten rozdiel je naozaj, priatelia, obrovský. A keď si to rozoberieme na drobné, priatelia, tak ja vám budem chcieť ukázať, ako sa našim obchodom alebo sieťovým marketingom viete získať kontrolu nad svojimi financiami, viete ich niekde kumulovať, rozmnožovať a tak ďalej. Samozrejme, ak vás zaujíma takýto biznis model alebo takáto možnosť pre vás, priatelia, tak dajte odber tomuto kanálu, pretože som naozaj veľmi rád, pokiaľ tých odberateľov bude viacej, pretože asi 2/3 pozerajú videá, ktorí nie sú odberatelia. A mohlo by vám nejaké to video samozrejme ujsť. A v konečnom dôsledku naozaj, čo sa týka sieťového marketingu, tak praktické rady tu dávam, prakticky viac ako 50 videí a naozaj ani jedno z nich nie je nejaká teória, ktorú by som si načítal niekde v knižke a v zápäti by som vám toto nejak odrecitoval, ale naopak každé jedno dávam zo svojich naozaj niekoľko ročných skúseností, ktoré naozaj za sebou mám, priatelia. Poďme sa na to pozrieť, v čom je taký rozdiel, aby sme si vy mohli pozrieť hlavne dôchodok, tzv. Štátny dôchodok, priatelia. Tak je veľmi dôležité, že naň nemôžete ísť, kedy vy chcete. Hej. V podstate je presne určený dôchodkový vek. A v podstate pre mňa, keď som si pozrel môj ročník výroby a kedy by som mal ísť, tak je to 67 rokov a niekoľko mesiacov. A samozrejme je veľmi dôležitá otázka na mieste, v podstate, že v zamestnaní, v ktorom som dnes, keď si zoberiem, že som v nejakej fabriky v Kii napríklad, hej, alebo na nejakom troška mieste, kde je naozaj vysoké stresové prostredie a tak ďalej, či tam človek dokáže vydržať do 67 rokov pracovať, naozaj v tom nasadení, ktoré má dneska, alebo či kolo 55 alebo kedy bude musieť hľadať nejaké iné zamestnanie a nájsť iné zamestnanie v takom veku naozaj nebude nič jednoduché, priatelia. Potom ďalej, ak človek toho dôchodku dožije, toho starobného v zdraví, čo je veľmi dôležité, tak jeho výšku určuje štát. Ja nie som nejaký finančný poradca ani nič podobné. Dneska vám domov chodia nejaké papiere, ako bude vyzerať váš predbežný, či už je to pesimistický, realistický, alebo potom ten, ako by som povedal, nejaký pozitívny scenár toho, čo tam máte. A keď sa s ľuďmi o tom rozprávam, tak sú také rôzne skupiny ľudí. Tá prvá skupina ľudí mi povie, že oni ten papier ani radšej nepozerali, neotvorili ho, však tam je. A druhá tá skupina ľudí mi povie a verí a dúfa, že to bude pozitívny scenár a že sa na tom niečo ešte zmení. A potom je tretia skupina ľudí, ktorú mám naozaj reálne rád, ktorí sa naozaj k tomu postavia čelom
porozprávajú sa či už s nejakým finančným poradcom alebo s niekým, ako si vytvoriť ďalší dôchodok, alebo ako tomu predísť, aby to neostalo tak, ako je to na papieri. A samozrejme, to sú teda pozitívne scenáre a jedno s druhým, ale uvedomme si, že sú tu ešte ďalšie rizika, ktoré tu dneska sú a nie sú tu žiadne rizika, sú to fakty, pretože naozaj dneska je tu určitý počet pracujúcich ľudí a na druhom mieste je určitý počet dôchodcov. No a samozrejme tých pracujúcich ľudí, ak si dobre pozriete, tak ubúda, pretože sa rodí menej detí v konečnom dôsledku a ešte aj niektorí šikovní mladí ľudia odchádzajú do zahraničia. A bohužiaľ teraz veľa ľudí ide do dôchodku, sú to tzv. Neviem ako ich nazvať, či Husakové deti sa im hovorí, ale veľmi veľa ľudí najbližších 5 rokov odíde do dôchodku a bude to nevyvážené. Hej. Do tohto by som nechcel úplne zasahovať, pretože v konečnom dôsledku dneska je na to veľké množstvo podcastov, kde vám renomovaní ekonómovia, nie Marek Sobkuliak, povedia si, ako to s našimi dôchodkami vyzerá a že do budúcna sa budú musieť radikálne zmeniť tie výplatné sumy, ktoré tu dneska sú, že nejaký 13. dôchodok a tak ďalej, že to neprichádza absolútne do úvahy, pretože keď pozriete renomovaných ekonómov, tak dneska reálne máme na 11 dôchodkov, nie na 12 a už vôbec nie na 13. Ten druhý pilier, ktorý máte, tak samozrejme tam je jeden obrovský otáznik, aspoň z mojej strany, pretože ho riadi štát samozrejme. Dávate si tam možno nejaké svoje peniaze, alebo máte pocit, že tie peniaze sú vaše, ktoré tam idú z vašej mzdy a výplaty. Ale nie je to úplne celkom tak, lebo už sa stalo aj v Európskej únii a nie tak ďaleko od nás, že ten druhý pilier sa úplne v pohode môže znárodniť, pokiaľ bude treba a nič s tým jednoducho neurobíte. Maximálne, čo vám zrejme vrátia, tak sú peniaze, ktoré ste si tam dobrovoľne vložili. Preto by sa človek mal naozaj reálne zamýšľať nad tým, že ako to s tým dôchodkom urobiť. Ďalšia z vecí je, že je tu ešte bohužiaľ aj hrozba, a je to asi 20% ľudí, kde tí ľudia sa nedožijú v plnom zdraví tzv. Starobného dôchodku. A u mňa tiež 67 rokov, alebo tieto ročníky, ktoré sme my, tak priatelia potom je to tak, že ten človek dostáva tzv. Invalidný dôchodok, ktorý je podstatne nižší ešte ako je starobný. A si predstavte, že ste v pracovnom procese, kde zarábate 1500 eur, dajme tomu, a reálne dostanete zrazu invalidný dôchodok niekde okolo 600 eur a to možno, že ešte budete radi. Dôležité je, že či v tom veku, kedy sa vám to môže a nemusí stať, stane sa to každému piatému z nás, či ešte platím nejakú hypotéku, alebo som si hypotéku nenastavoval až do 65. Ale z mojich skúseností to väčšina ľudí tak robí, že to dáva až do dôchodku, aby teraz, keď sú najaktívnejší, mali tie splátky čo najmenšie, priatelia. No a na druhej strane je dneska doba a vy to vidíte, že existujú ľudia, ktorí sa majú dobre. Hej, samozrejme, ako prišli k peniazom a tak ďalej, môžeme sa rozprávať, nemusíme sa rozprávať, my sa môžeme rozprávať, ako k peniazom môžeme prísť my, ktorí teraz pozeráme toto video. Pretože naozaj ten človek, ktorý tie peniaze má a má ich naozaj veľa, tak asi neriešiť môj YouTube kanál, ale podľa my sa na to môžeme pozrieť. Najskôr samozrejme musíme vedieť, čo tá finančná sloboda je. Finančná sloboda, priatelia, je to, že peniaze pracujú pre vás. Nehovorím, že to musí byť multilevel, nehovorím, že to musí byť neviem čo, ale proste musia pre vás pracovať peniaze. Tým multilevelom alebo inými spôsobmi, ktoré si tu môžeme povedať, jednoducho tie peniaze môžeme zarobiť, ktoré potom necháme pracovať, priatelia. A záleží, aká výška peňazí robí pre vás, potom si môžeme povedať, do akej miery ste finančne slobodní alebo nie ste finančne slobodní. Čo je veľmi dôležité v dnešnej dobe je možnosť. A naozaj štát to umožňuje, že človek nemusí ísť do dôchodku len vtedy, keď mu to prikazuje štát. To znamená 67 rokov u mňa. Človek kľudne môže ísť do dôchodku aj skorej. Môže to byť 40 rokov, môže to byť 50 rokov, môže to byť 55 rokov, alebo kľudne 60 rokov. A v podstate tých 7 rokov si užije dlhšie ten dôchodok, ako sa povie, a nebude mať toľko stresov a nervov. Určite viete, že kedy si sa do dôchodku chodili v 55-ke a tí ľudia šli, alebo tie staré mamy naše išli do dôchodku relatívne zachovalé, kdežto teraz, keď ešte musia odrobiť tých ďalších 10 rokov, tak naozaj sa to podpíše na zdravotnom stave toho človeka. Čo je dôležité pri tej finančnej slobode, môžete a nemusíte prestať pracovať, pretože ak vás práca baví, ak je to to, čo vás naplňuje a robí vám to ten deň, tak vy pracovať môžete ďalej. Ale nemusíte pracovať pre peniaze a to je naozaj veľmi dôležité, pretože ako hovorím, potom peniaze pracujú pre vás a vy pracujete len do takej miery, do akej miery chcete a do akej miery vám to umožňuje zdravie. Kedykoľvek môžete si odísť na dovolenku, koľkokrát do roka chcete si môžete odísť na dovolenku. Od nikoho si tú dovolenku pýtať nemusíte. Nemusíte sa prispôsobovať 2 mesiace dopredu nejakému termínu a ešte neviete ani, aké bude počasie a tak ďalej, priatelia. Takže táto možnosť tu je, aby sme o tom vedeli.
Prečo si začať budovať pasívny príjem práve dnes, priatelia? No už je to tak, že ak ste niekedy počuli o zložitom úročení, tak to je samozrejme veľmi dôležité, pretože keď zoberiete zložité úročenie, tak ono čím dlhšie máte to zložité úročenie, tak tým z menších peňazí urobíte väčší výsledok. Hej. Ale ako sa hovorí, najlepšie bolo začať pred 10 rokmi. Druhý najlepší čas je dnes. A nie je to také klišé, priateľ, ale je to pravda, pretože naozaj každý jeden rok v zložitom úročení hrá veľmi dôležitú úlohu a vo finále dá úplne, ale úplne iný výsledok. Samozrejme, no a tak ekonomická neistota, to je taktiež, priateľa, dneska je to už troška také skôr normálne, alebo niekedy si bola práca, že človek robil celý život v jednej práci, niekto robil na družstve, niekto robil vo fabrike, ale dneska, priateľia, príchodom umelej inteligencie, ale aj, priateľia, rôznymi robotizáciou a rôznymi finančnými neistotami, taktiež sa veľké fabriky dokážu sťahovať z Nemecka na Slovensko, zo Slovenska do Bulharska a tak ďalej. Čiže veľakrát zanikne aj podnik, ktorý v konečnom dôsledku prišiel pred 20 rokmi, ponúkal veľké množstvo pracovných miest a dneska tu ten podnik vôbec nie je napríklad. Hej. Alebo v podstate tú prácu nebudem môcť stíhať možno v 60-ke, to čo robím dneska v 40-ke. Hej. Je veľmi ťažké napríklad v 60-ke alebo aj v 55-ke chodiť na 3 smeny, hej. Robiť v noci, v podstate ten človek to úplne inak znáša. A je veľmi potrebné a dôležité si to uvedomiť a začať robiť niečo preto, aby som potom, keď ten vek bude mať, jednoducho toto nemusel absolvovať, priatelia. Ďalej, pasívny príjem nevznikne cez noc, to je taktiež veľmi dôležité si uvedomiť. A ako tu píšem, je to strom, ktorý musíte zasadiť a zalievať. To znamená, musím vybudovať systém, ak aj niekto niečo niekde investuje, tak sa musí naučiť investovať, alebo niekomu naozaj dôverovať, niekomu, koho naozaj dobre pozná, ale musí to byť človek, ktorý naozaj si tiež vybudoval obrovský pasívny príjem a je finančne slobodný. Taktiež pokiaľ chcem vybudovať pasívny príjem zo sieťového marketingu, tak to chvíľu trvá, pretože naozaj úprimne niekoľko mesiacov, možno že aj niekoľko rokov budujem hlavne seba a potom začínam budovať jednotlivých svojich lídrov a manažerov, ktorí mi do budúcna tie peniaze budú prinášať, keď ja nebudem chcieť pracovať alebo nebudem musieť pracovať. No a nebudem musieť pracovať len vtedy, pokiaľ takých manažerov vychovám. Čiže ak sa to nepodarí vychovať hlavne seba, tak ťažko vychovám niekoho iného. Aj vy, ktorí mi vravíte, že ešte nemáte tých lídrov, ktorých by ste chceli a mali mať, tak je to preto, lebo ste sa nimi ešte vy možno nestali. Viem, že sa to nepočúva dobre, taktiež som si to kedysi vypočul, keď prvé 3 roky som nevedel nájsť toho správneho človeka. Tiež som tomu nechápal a začal som na sebe veľmi, veľmi pracovať a nakoniec sa to podarilo a v krátkom čase prišli ďalší. No a samozrejme, aby som sa dostal k tomu podstatnému, prečo tieto videá ja vlastne robím, tak samozrejme je to preto, pretože naozaj mám rád ten sieťový marketing, zmenil mi život sieťový marketing, snažím sa pomôcť aj ďalším viacerým ľuďom, ktorí to môže zmeniť život. Samozrejme nie s každým vždy budete kompatibilní, ale o tom to je, že ten človek sa formuje, má rôzne prekážky a tak ďalej, ale každý, kto to chce robiť a chce uspieť, tak musí najskôr pochopiť, prečo by mal robiť práve sieťový marketing. Hej. Dneska, priatelia, sú rôzne možnosti, ako byť teda finančne slobodný a nezávislý. A hovoril som to už aj kedysi video predtým, alebo 2 videá pred týmto, že v konečnom dôsledku človek môže mať tú finančnú slobodu v akciách napríklad, alebo si kúpiť 2-3 byty a bude mať vlastne nejaké tie peniaze z tých nájmov, musí ich mať stihnuté splatené do dôchodku a môže brať tie peniaze odtiaľ. Ale povedzme si na rovinu, kde vziať na tie byty peniaze. Hej. Dneska to výnosové percento už nie je také, že si človek zoberie hypotéku, mimochodom nie každému ju dajú a že by vám to nájom pokryl výdavky bytu. To už dneska naozaj možno len na niektorých oblastiach Slovenska alebo severných Čech, ale inde to prakticky nie je možné a za každý byt naozaj, pretože samozrejme aj nejaké mám, sa dopláca 200-300 eur mesačne a to nie je jeden rok, to celý čas v podstate. Takže a nie každému dajú tie hypotéky, pretože ako vidíte naozaj tie podmienky sa stále sprísňujú a tak ďalej a váš príjem nemusí byť vždy taký, ako je dnes. Ďalej nejaké bežné podnikanie dneska rozbehnúť, tak tam je obrovské riziko, pretože naozaj človek musí zainvestovať, poviem príklad 30, 40, 50 tisíc eur, všetek svoj čas a musí veriť, že mu to vyjde, že nepríde konkurencia, že jeho podnik neskrachuje v podstate. Čo je sieťový marketing fenomén, priatelia, a naozaj budem to hovoriť dookola, pretože samozrejme nie každý z vás si pozrel všetky moje videá a nie vždy, keď to pozeráte, máte k tomu plnú pozornosť, nie vždy si to možno tak uvedomujete, ale u nás, alebo teda v sieťovom marketingu všeobecne sú veľmi nízke vstupné náklady. Veľakrát sa bavíme o pár stoviek eur alebo pár desiatok eur, to v podstate veľakrát sú to len produkty, ktoré si človek na sebe vyskúša a samotná registrácia alebo vstup do sieťového marketingu
vlastne prakticky nič nestojí. A tie produkty, ktoré si človek kúpi, tak jednoducho ich minie na seba a taktiež by si nejaké tie produkty musel kúpiť, keby sa chcel osprchovať, oholiť alebo neviem, záleží, čím sa tá firma zaoberá. Čo je dôležité, ten sieťový marketing v podstate už existuje, tá firma funguje roky, ale je veľmi dôležité si vybrať tú správnu firmu. K tomu mám naozaj celé 15-minútové video, na základe čoho by ste si mali vyberať. Možno, že len pripomeniem, že je veľmi dôležité, pokiaľ chcete pasívny príjem dlhodobý, to znamená, že chcete, aby vám aj o 5 rokov chodili peniaze z tej firmy, tak tá firma vám by mala mať minimálne 15 rokov existencie za sebou, pretože iba jedna firma zo 100 štatisticky na báze sieťového marketingu prežije tých 15 rokov, pretože ak naozaj idem do firmy, ktorá má 7-8 rokov, 5 rokov v nej budem makať a snažiť sa o ten pasívny príjem a potom mi povedia, že teda zatvárame alebo sa zlučujeme alebo neviem čo, tak jednoducho ten človek tých 5 rokov, dá sa povedať, makal zbytočne. Možno sa troška zmenil, ale keď už konečne majú prísť tie peniaze, tak nechodia, tak nikoho to nejak nepovzbudí, iba naopak ho to zneguje a žiadny sieťový ďalší marketing robiť nebude, priatelia. Čo je dôležité, keď som si už vybral ten správny sieťový marketing, za mňa ešte to druhé najväčšie musím spomenúť, okrem toho veku tých 15 rokov, aby ten produkt bol spotrebný. Aby stále tí istí ľudia, poviem preklad tých istých vašich 1000 ľudí, míňalo tie isté produkty. Je pravda, že nie vždy bude každý kupovať vždycky rovnako, čiže k tým 1000 vždycky každý mesiac na základe sponzoringu vám nejakých 20-30 ľudí pribudne a nejakých 10-20 odíde, pretože začnú používať niekde inde produkty alebo iné produkty, alebo proste už nechcú. To je úplne normálne, ale v podstate, aby sa nemuselo stále hľadať nových 1000 ľudí na to, aby ste boli vyplatení. To je veľmi dôležité. Tu chcem skôr apelovať na systémy, kde sú není spotrebné produkty. Môžu to byť rôzne madrace, hrnce, poistky a tak ďalej. To sú proste veci, kde potom není typický sieťový marketing, je to tzv. Štrukturovaný sieťový marketing. Ja nevrajím, že sa nedá zarobiť všade, dá sa aj tam veľmi pekne, krásne zarobiť, ale oveľa ťažšie sa hľadajú spolupracovníci, pretože naozaj jednoduchá mamička na materskej dneska, jednoduchá myslím tým, že preto, lebo naozaj celú tú svoju pozornosť a čas venuje hlavne kolo rodiny a nemá veľké možnosti sadnúť do auta a ísť do vedľajšieho mesta alebo ďalšieho mesta, tak táto pani si potom obíde dedinu, svoje známe, ktoré tak má a v podstate počas materskej možno, že až tých známych až tak veľa nie je, s ktorými by sa navštevovala. No a v podstate, keby im raz predala nejakú tú vec, ktorá nie je spotrebná, tak kedy môže predať druhú. Hej? A tým pádom sa aj ten obchod nerozbehne. Kdežto u nás naopak, keď je spotrebný tovar a má tie deti a tie deti sú častejšie choré, dneska majú rôzne alergie, exémy, v podstate imunitné ochorenia a tak ďalej. Čiže vie naozaj, keď má spotrebný produkt alebo zubmiacu emúziu, šampón, zubnú pastu, tak vie naozaj reálne na istom počte osôb, či už je to v dedine alebo v vedľajšej dedine, alebo svoj okruh známych možno vie podnikať dlhodobo s produktami alebo s sieťovým marketingom, kde je spotrebný produkt. No a dôležité je sila páky, tzv. Leverage. Budovanie týmu a siete spotrebiteľov znásobujete svoj čas. To ja som už hovoril, pretože z 1000 ľudí, ak príde do akcie, ja neviem, jeden produkt, poviem príklad zubná pasta, tak si to objedná možno 100 ľudí hneď v podstate a z toho človek, keď 100 ľudí si objedná, máte nejaký obrad a z toho máte 10% a toto je skutočný sieťový marketing, pretože príde produkt, príde akcia toho produktu a sieť si nákúpi. Kdežto bežne, pokiaľ je nejaký, ja neviem, hrniec, madrac, poistka a tak ďalej, až tak často to do akcie nechodí a keby to aj do akcie prišlo, však už som si jeden kúpil, na čo by som si kupoval druhý, hej, povedzme si, nebudem spať na 2 madracov naraz, možno, že v Osťovskej, ak niekto máte, ale naozaj aj tú poistku, keď mám jednu, nemôžu prísť zrazu, že je v akcii o, ja neviem, o 3 mesiace a teraz si zoberiem druhú pre seba. Hej, ale nechcem nikoho tým odrádzať, len aby si ak na začiatku naozaj prehodnotil a vyhodnotil, aby mu to fungovalo naozaj celé roky, pretože sa bavíme o pasívnom príjme, nie o aktívnom príjme. Tak priatelia, nespoliehajte sa na systém, na záver by som vám chcel možno povedať, alebo možno, že nie úplne na záver, ale aby ste sa nespoliehali na systém, ktorý bol navrhnutý v minulom storočí. A preto by som bol veľmi rád, keď už pozeráte ten YouTube a pozeráte takéto nejaké edukačné videá, aby ste si z toho naozaj niečo zobrali a začali tvoriť bezpečnostný vankúš. Ak je sieťový marketing pre vás, priatelia, ak už ste v nejakom sieťovom marketingu, tak konečne zapnite plyn. Konečne preradte prevodový stupeň a naozaj začnite sa pozerať na finančnú slobodu, nie na to, ako sa uživiť tento mesiac, ako si privyrobiť 200-300 eur, lebo predpokladám, že ste vo firme, ktorá umožňuje naozaj zarábať tisíce alebo aj 10 000 eur. Za mňa,
čo som sa vždy učil a v tých knižkách naučil. Nie je dôležité, koľko v tom mesiaci zarobíte, len koľko zarobíte, ale je strašne dôležité, koľko si ten mesiac odložíte na kôpku alebo zainvestujete, to znamená, koľko peňazí v ten ďalší mesiac začne pre vás robiť. Aj každý múdry človek alebo každý bohatý človek vám povie, že ani jeden mesiac nesmiete minúť viac, ako ste zarobili. A keď miniete menej, ako ste zarobili, čo by vždycky tak malo byť, tak tú časť treba odložiť a dať tie peniaze niekde pracovať, nech pre vás pracujú, keď vám sa už až tak pracovať nebude dať, keď už budete mať svoj pokročilý vek, keď už sa vám nebude chcieť, alebo nedaj Bože, príde invalidný dôchodok, pretože naozaj dneska sa to bežne deje. Takže priatelia, neviem aký, za mňa by bolo najlepšie, keby to bol multilevelový vankúš, ale začnite si budovať niečo preto, aby ste naozaj nejaký ten vankúš mali a nespoliehali možno ani na ten druhý pilier, ktorý, ako som spomínal, kľudne sa môže stať, čo sa stalo v iných krajinách, že proste sa znárodní. Ďalej napíšte mi do komentárov, priatelia, naozaj, pretože aj tento YouTube kanál v podstate ide ďalej a šíri sa tým, keď ten človek má komenty, tak ho pošle ďalej a uvidí to viacej ľudí. Či sa spoliehate na štát, priatelia, či ste naozaj typickí zamestnanci a všetko, čo tu hovorím, je skôr také pre vás také, ako by som to aj povedal, že science fiction, alebo dôverujete radšej vlastným rukám. A samozrejme som pozitívny a verím, že nejaké dôchodky budú, aj keď budem mať ja tých 76-7 rokov a že mi to možno niečo príde, ale absolútne sa na to nespolieham. Skôr si naozaj riešim svoje vlastné investície, či už sú to nehnuteľnosti, akcie, ale samozrejme sieťový marketing, pretože ten mi prináša naozaj najväčšie množstvo peňazí. Na tom začiatku ešte taká rada, priatelia, ak začnete vytvárať ten pasívny príjem a ste v tom multileveli, tak nerobte všetko naraz. Nechcete hneď kupovať akcie, nechcete byť hneď odborník nabitý a tak ďalej. Potrebujete si najskôr vybudovať jeden väčší pasívny príjem, aby ste reálne ten pasívny príjem mali, aby ste sa v ňom zdokonaľovali. A potom to máte napríklad ako, ja neviem, pán Bezos, určite poznáte, vybudoval Amazon, ale v čase, keď ho budoval a keď mu Amazon prinášal úplne, že prvé peniaze, niekde okolo roku 2000, tak určite hneď v tom čase nezačal budovať ďalšie 2-3 biznisy. Čiže venoval celý svoj čas ďalej Amazonu, až kým sa Amazon nestal z jednou najväčších firiem na svete. To isté Jobs a všetci tí úspešní ľudia nerobili 3-4 firmy naraz. Takže pokiaľ ste sa dali do sieťového marketingu, priatelia, tak mu venujte maximálnu pozornosť, dajte do toho absolútne naozaj všetko proste. Nepozerajte sa doľava, nepozerajte sa doprava. Ak nejakých drobných pár korún máte a chcete investovať, možno na tom začiatku to nechajte na svojich finančných poradcov alebo naozaj na kamarátov, ktorí tomu rozumejú a nesnažte sa hneď rozumieť všetkým fondom, akciám a ja neviem, realitám a tak ďalej, pretože potom nevybudujete ani ten prvý pasívny príjem, čo sa týka sieťového marketingu, priatelia. A naozaj, pokiaľ hľadáte nejaký sieťový marketing alebo nemáte, alebo sa vôbec pozeráte, čo to je, chceli by ste o tom vedieť viacej, môj YouTube kanál vám ukazuje naozaj, ako som už spomínal, myslím, že 50 alebo 60 rôznych videí, kde sa naozaj dozviete o tom multileveli absolútne všetko. Ak nemáte ešte žiadny sieťový marketing a chceli by ste vyskúšať, kľudne ma kontaktujte, nejakým spôsobom sa nebránim, ukážem vám to, môžem byť vašim mentorom a samozrejme môžeme potom spolupracovať. Ak to bude ďalej odo mňa, tak mám svojich lídrov, kde vás posuniem. Takže priatelia, ako som spomínal, je na vás, či si vyberete dôchodok a nemám nič proti tomu a samozrejme naše staré mamy za to nemôžu, bohužiaľ, aký ten dôchodok majú dnes a nevedia s tým už možno nič urobiť, ale je veľmi dôležité, ako bude vyzerať váš dôchodok. A hlavne, či sa spoľahnete úplne čisto na štát, pretože je tam obrovské riziko, ako som spomínal, alebo sa spoľahnete vyslovene na seba, a v konečnom dôsledku si tie peniaze začnete zarábať a odkladať sami, priatelia. Takže teším sa na ďalšie video, pokiaľ ste dopozerali do konca, verím, že mi dáte koment, či sa teda spoliehate na štát, alebo máte vlastné prostriedky, svoje sily a prostriedky, alebo teda ak nechcete sa takto vyjadriť, tak vás poprosím aspoň o 3 jednotky, že viem, že ste toto video dopozerali do konca. Majte sa krásne, vidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.